Jeden z nás, to je názov nového programu, ktorý bude postupne predstavovať osobnosti nášho mesta. Úvodný večer bol venovaný inžinierovi Michalovi Mačičkovi, človeku s mnohými odbornými znalosťami a zaujímavými voľnočasovými aktivitami. Tak tých koníčkov mám viacej. Možno, že ako prvým koníčkom, čo sa týka doby, určite bolo včelárstvo. So včelárstvom a včelárením je spojený celý život Michala Mačičku. Počas svojho profesionálneho pôsobenia sa stal autorom a spoluautorom takmer stovky pôvodných vedeckých prác a vedeckých príspevkov z oblasti včelárstva. Bohatá je jeho publikačná činnosť a tiež filmová tvorba týkajúca sa problematiky včiel a včelárstva. Filmárčine som sa začal venovať až po príchode na včelárskú školu do Liptovského Hrádku, kde som bol pedagogom. Ja sa sústredujem predovšetkým na výrobu dokumentárnych filmov. Mnohé filmové dokumenty Michala Mačičku sú dnes zaradené do Zlatého fondu amatérskej filmovej tvorby. Diváci takto môžu aj po mnohých rokoch vidieť kedysi unikátnu považskú lesnú železnicu. Spolu s zanieteným amatérským konštruktérom sa dá v prítmi kina prežívať príbeh z rodu lietadla v obývačke domu. Do mikrosveta mravcov sa dá nazerať tiež cez objektív filmovej kamery. Ale aj iné udalosti sa dajú zaznamenať na film, napríklad oprava tesnenie hornej nádrže prečerpávacej vodnej elektrárne Čierny Váh. Michala Mačičku, rodáka z oravského Veľkého Bystierca, ktorý je dnes súčasťou mesta Dolný Kubín, je možné označiť aj ďalším prívlastkom – publicista a spisovateľ. Poslednou z jeho 26 publikácií je kniha s množstvom historicky vzácnych fotografií Môj rodný kraj, ktorej tri vydania vyšli v roku 2009. Ale fotografický aparát využíva Michal Mačička rovnako intenzívne ako filmovú kameru. Dokumentuje ním svoj Liptovský Hrádok a jeho premeny v čase. Používa ho aj na podporu vedeckých diskusí o súčasnej nerovnováhe v prírode zapríčinenou neprimeranými ochranárskymi zásahmi do vývoja medvedej populácie. Mesto Liptovský Hrádok je domovom viacerých významných ľudí, ktorí mu svojou prácou a životom robia česť. Pán inžinier Michal Mačička, kandidát vied, kým nesporne patrí a preto mu právom patrí aj naše poďakovanie, uznanie, úcta. Ja by som chcel za mesto Liptovský Hrádok mu za jeho produkčnú, vedeckú, publicistickú činnosť veľmi pekne poďakovať.